guys, my name is Hannah. My name is Simona. A ładnie, że Polki. Angielskiego nie ovládame. Takže my sme naše nové youtuberky a predstavím sa vám youtuberka menom Hana. Takže, moje meno je Hana Hlavačková, bývam v Bystrici, mám 13 rokov, chodím do školy na mladínsku 51, som totálne retardovaná, mám sa menom Bongo, Simona, ktorú vidíte za chvíľu, nemá sesternica a strávime. Várame rôzne hovadiny a napríklad sme naborali auto. O tom radšej nehovor. Takže sme naborali auto, tak jedno, vyskočili sme z okna z chaty, potom sme vyskočili ešte z domu. Mohla by si prečo tu budeš ešte nejaké 2 dní rozprávať, čo sme všetko spravili. Takže, to bolo asi o mne všetko, proste sa dozviete viac, keď bude video. Ešte takto o mne, preto mi natáčaš nohy a to je jedno. Takže teraz sa vám predstaviť seba. Takže, ako ste počuli, Hanna je moja sesternica, sme retardované, ja sa volám Simona Oradníková, chodím do školy na Zosradnácku 1, bývam na Radovanskej 14, mám sa menom Zeus, to je úplne rozprávka. Zeus je Jules! Aj Jules, ale proste je to úplne malý pes, ale aj tak sa bojí, tak je malý pes. A proste sme retardované a napíšte samozrejme napíšte do komentov, aké videá chcete. Proste dúfam, že sa vám bude páčiť, ale sme retardované, takže dúfam, že sa budete smiať a keď sa vy budete smiať, tak my budeme sa zabávať. Takže to je asi všetko z môjho. A bude to taká symbióza. Začne rozmýšľať, čo to je. Ja som tá, čo sa učí lepšie s prepáčením. Takže budeme natáčať budeme natáčať rôzne beauty videá. Videá môžete očakávať, no nebudú to iba beauty, budú to také retardované videá. Bude to napríklad 50 faktov o každej jednej. Potom môžete očakávať nákupy a novinky za každý mesiac. Objavy a prešlapy potom budú rôzne tutoriály, ako sa malovať. A určite by sme chceli vymyslieť aj našu vlastnú značku. A neviem, či sme to povedali, ale obidve máme 13 rokov, ak sme náhodou zabudli. Takže toto môžete očakávať a Takže toto môžete očakávať a tešíme sa strašne na vás, bola mucha. Tešíme sa strašne na vás a dúfame, že dosiahneme aspoň 100 odberateľov. Ak bude viac, tak určite otvoríme šampanské a vybijeme si zuby. A proste to bude niečo úžasné, ja to nebudem kecať a proste odberajte nás a majte nás radi. Áno, takže sa na vás veľmi tešíme a Čau, si na